Čo mi tu hrá za teplé rádio? Čím to prepnem? Baby, ahojte, čaute, zdravím vás. Dneska to bude ďalšie GTAčko a samozrejme, že nie som tu sám, ale je tu so mnou dnes George. Čaute, čaute. Miera bezpečí, priateľia. Čušine pre všetkých. Zadarám. OK, a čo bude dnešno náplňou tohto videjka? Prosím ťa, Georginko, povedz nám. Tak, ďakujem za slovo. Ďakujem ti, že si nám to vysvetlil. Môžeme ísť. Čo? Povedali sme si, že to trošku okoreníme, keďže nebudeme tu len tak randomne behať a užívať si hru. Tak sme sa rozhodli, že začneme toto videjko takým závodom. Lenže to nebude taký obyčajný závod. A povedz prečo? Pretože tento závod rozhodne o tom, kto bude trpieť v tejto časti. Dobre som to povedal. Áno, dobre si to povedal. Šikovný som. Kto prehrá v tom závode, tak bude takým otrokom tohto dielu, tohto videa. Pozor, uhni chlapče, no už ide po mne polícia. Ale ja som, policia. Počkaj. Ja som trubý, ja nemôžem za to, on sa neuhol. No dobre, tu máme štunty. Hey. Downtown loop. Jeden Štunta môj rešo. Obľúbený stand. Oho, tu je Juraj ako SK. Jirži. Jirži. Jirži CZ. Jirži CZ. Pro český diváky. Kámo, teraz to dobre hrajú, ticho buď. A just nebudem. To čo kedysi Sela si používal do intra, či outra, či do čoho. No dobře. No dobře. Aké auto si zvolíme? Aké auto si zvolíme? Ja si zvolím to najkrajšie, aké môže byť. FM je. No ale mi povedz, aké auto si zvolíš. Že to je moja osobná voľba. Pozor, mnohí si myslíte, že v závode víťazí auto, ktoré má najvyššiu rýchlosť, ale pozor, tam ide o techniku. Aj pri tak. Iných veciach ide o techniku a tiež ste víťazom, keď dokončíte ten závod, ale... Presne. Kto vyhrá, ja alebo Rimko? Hej, ale tak ty máš ale svoje customované auto. To tam bolo vo výbere, ale... Ale tak to som prehral hneď teraz na šupu, to sa nehráta, ja sa bojím. Prečo, ty máš parádne auto? Počka, sakra, ja som išiel hrať so šipkami. Kto je tu šéf priateľa? Kto je tu šéf priateľa? Hneď, čo tu... No píš ty teda nie. Píš do komentárov. Pozri sa, aha, pozri kto ťa, aha, dobieha. Ale máš lepšie auto, to není fér, aj ja som toho máš dobre, názoru. Čo chceš? Tu ide o techniku, pamätaj. Aha. Hej. Aha, pozri, ak sa kolíšeš. Jak strom hey. Vo výchrici, no však potom lebo čo to, chceš? Te... Aha, no vidíš, no vidíš. Čau. Kto dostal fleka? Kto ty. Dostal fleka? No. Presne ty. Tento loop nemám, jasné. Tu treba použiť first person. No, už som ťa obehol. Hej, ale ako dlho. Neboj sa volať, ja ťa tam počkám, aby si potom nehovoril. First. Zase som spadl, to není fair. No však ja hovorím, tu ide o techniku, jednoducho. Buď ticho radšej, dobre. Ja sa s teba nebavím momentálne. Ale to koľko loopov si sem dal, hej. Ja? Tak to Rockstar sem pridal, čo ma viníš? Isto, Rockstar, za všetko môžeš ty. Vieš čo, končím. Čau te ľudia, doví. Čau, pozdravuj sa. A počkaj, už ide. Sakra. Brm, brm, brm. Miau. Kurník, šopa tam. Vidíte, a toto ja mám za to, že ho čakám a ani to nedoskočil. Hej. A doskočil som. Jej, on sa prekotil nezle. Aha. Neprekotil som sa nič. Dobrý deň. Udi. Svinia jedna. Veď počkaj, ťa dobehnem ešte. Svinia, ja som človek. To mi už veľakrát povedali, že som svinia, ale ja sa nedám. No vidíš, tak asi na to ja niečo bude. Ja som človek. Fúha, toto som dal, dobre, ako pán. No ide, ale sa zmeň pohľad. Púha, rozbijem túto hru. Teraz sa mení to sa len začal závod a on už chce rozbíjať. Iba sa to začalo? Áno. Aha, ohňostroj mi tu vypálili, ďakujem pekne. Ja, šťastný si, že? No ako... Prvé miesto. Hey. Nie, ja som padol! Tu ide o techniku, pamätaj. Aha, kto to padol dole? Kto to padol nikto? Dole? Sakra. Ja sa takú luxusnú hudbu to hrajú. Ej, ale ja ťa trhnem jak žito. Jak žito ťa budem trhať. Ale všetko o technike, viete ako priateľa. Ale však a to má pravdu, áno. To zobral môj nápad, moju teóriu. Spomal, ja som ťa čakal. Spomal máš pri vysokú rých. Ale pozri, dobre, som druhý. Ja ani moc na výber nemáš. Toto je jasný Mythbusters. Božiči mýtu, ja som povedal, že tu ide o techniku a zatiaľ sa to vyvracuje. Koksu, dobre, tak ja som minul checkpoint. Jasný. A to už nie je moja chyba toto. Tak tu ťa počkám tak trošku. Ja si tu vymýšľam úlohy a tak nakoniec mi to bude asi k ničomu. Tak trošku ťa počkám, ale dobre. Teda nehaďam flintu do žita.
Do žida. Aj to. Aha, ide drop, ide drop, ide drop, ticho buď. Prečo? Hej. Že drop ide. Dobre, ticho. Tak nešiel, dobre, môžeš hovoriť. Somár jeden. Takýto ďakujem. Troll z teba. Aha, narazev. Kto to narazev? Asi ťažko. Nikto? Čo? A však mi napísal, že som... Dobre, prehral som, zletel som. Poznáte ten pocit, keď sa vám ľudia smejú a nakoniec ste vy tým víťazom. Vysmiať sa niekomu do očí, že nakoniec vy ste tým víťazom a vy dokážete to, čo máte v hlave. Splniť si vaše sny, musíte si za svojím snom a veriť, že to raz dokážete. Presne tak. Presne bolo tak. Veľmi motivačné, no je zvlášť video z toho zostriam asi. Oh, tutoriál. Priatelia, ako myslieť, finish line. Počkaj, poďme si masky kúpiť. Čo chcieš, klobásky? Odvez ma do masky. Hej, masky chceš, ja že klobásky. Počkaj, odvez ma do... Hej, ty, on má moju... Zover mi tú motorku. Choď mi po tú motorku. Tú motorku ale mi... Ale ja, jakú motorku zhýdam, ja chcem tú motorku. Tu máš! Dvere mi zaverí od tú lampu. Ej, tesne predtým. Hej. O, jaký krásny Mustang. Ten ukáž? Si berem. Ukáž? Sakra zdrhol, na čo mieríš? Na čo počkaj, mieríš? No veď kľudne, choj, spomeňme si po ten Mustang. Nechcú. Aha, Fizloši, dobrý deň. Dobrý večer sa praje, priatelia. Čo som v ruke. Zabil som ženu, sorry, prídem na pohreb potom. Aha, bum. To auto ma stálo, Myland. To bolo tvoje? Áno. Dobre. Hej, zrazil ma auto, zniž ho. No však tak ti treba. Teta. Tu je auto, rasa daj, čo si jak. Čo búchaš do toho auta, mám ti ustreliť gule, áno? Mám ti... Prečo nám si ide zase po nás policajt? No ja lebo neposlúchaš. Ale ja som bol dobrý. Tak. Hej, jaký... No aspoň vidno, že to auto má dobrú aerodynamiku. No dobre, vyletela tak to krásne zaparkujem pred maskami. Fúha, ďakujem. Ja mám svoje vlastné masky. Pozri, ako teplo drží tú kávu. Ma nevde. Zahoď tie drogy, čo sme si ukradli. Líšak. Ja nefajčím, na rozdiel od teba. Ja nefajčím. Georginko, mám si kúpiť čiapku? Kúp si rukavice. Kúpil som si čiapku, alebo mi je zima. Ja som bezdomovec, hej, Giorgio. Ja tak ti treba. Tu ja máš dymovnicu, ti hodím. Šoférujem ja, hej. Hej, čo si za plechovku sem hodil? A čo mám sadaj. Robiť ja? Počuje ma sem, hej. Ale pozor, nemám počúvať. Lebo toto bude veľmi zložitá úloha a veľmi náročná na splnenie. Musíš teraz ísť na túto základňu, ukradnúť mi stíhačku, pristať na Los Santos letisku a dať mi ju, pretože ja si chcem zalietať a bojím sa tam i sám. Hej, takúto zložitú úlohu si mi dal. Presne, takúto zložitú úlohu som ti dal. Aj. Tá, čo teda mám robiť, ako no, ukradnúť stíhačku, tá dobre, tá reku, tá, dobre. Hej, tá reku, ukradni tú stíhačku. Tá 7 kilometrov, tá ty zbláznil na tá... A poliši, prečo idú po nás poliši? Prečo zase idú po nás policajti? Toto za teba. Presne, ty si niečo tá... zobral. Ja som mi zobral drogy. Akože, chodník je moja cesta, to som tiež nepovedal, že? Ty zabúdaš na jednu dôležitú vec, ty to musíš tak veľmi motivačne povedať. Chodník. Je moja cesta. Tak ja im poviem, chodník je moja cesta, padajte preč! Tak keď ty si bereš chodníky, tak ja si berem lúky a prímerské oblasti. No dobre. Toto ale aj to im... patrí, mne patrí všetko, ja keď nainštalujem hru, tam patrí všetko mne. A kde mám ja chodiť, či vo vzduchu? No, aj vzduch patrí mne, ty nemáš chodiť. Bám. A čo no, mám? No, wow! Pozri sa, breakdance, aha. On chodí na autoškolu, však ja keby som inšpektor, tak... Veď, ale dneska tam idem len tlačivá odovzdať, čo si nervózny? Že tlačivá, no tak to tým aj skončí asi. No dovol, neplatím si to nadarmo, aj keď som to ešte nezaplatil, ale dobre. No, vidíte, dokonca ani nezaplatil. Bam. Ale veď zaplatím, čo si nervózny. Nie som nervózny. Ty si veľmi nervózny človek, mám si sa ja... Nie som nervózny, dobre. Hej, tam strih na to, ako vrieskaš na ľudí, že ti behajú po chodníku. Však, ale to je môj chodník. To nikoho nezaujíma. Tebe, keď niekto tam bude behať a šaškovať s tou zrkadlovkou, tak ako povedz mi, že nebudeš výbušný. Budem taký výbušný ako granát. Počuli ste? Počuli ste slovo norovo? No dobre, vieš ako sa dostať na tú základňu? Hej, ja viem všetko. To už nechaj na mňa ako... Dobre, nech sa páči, dobre. Tá teraz... moja úloha sa začína. A teraz akože ja sa môžem vrátiť na Los Santos letisko, hej? No, akože. Ty tu môžeš ako hniť. Čau! Hej!
Ja som zvedavý, kde mi ten automechanik doniesie to auto. No, vieš čo, neviem kde, keď všetko patrí mne, takže... Nevieš, ako sa volá ten Morsten... Morsten Truck? Čo? Ja mám Morsten Truck a neviem, ako sa volá. Monster Truck. Drž mi palce, šéfe, idem na to. Ja ti nebudem držať nič. Aha, už sa združujú. No počkaj, ale ak tu bude tank, tak som ako viežde. No tak vieš. NO asi. TANK! Počujem ho, veľmi krásny zvuk. A kde mám auto? Sakra! To som mal premyslieť strategicky. No, čo už narobíš? Poď! Už máš, vidím ťa. Mám! Poď! Yes! Ha! Je to tam! Mám ju, šéfe! A tam je, pozrite sa! Tam je! Tam letí! Nie, zamerali ma! Letím k zemi, šéfe, zomrel som! Jej, ohňostroj. Tlačidlo to, alebo musím ísť ešte raz? Ale zobral si ju, tak sa bol si chvíľu vo vzduchu, takže ja som šťastný, videl ale som ohňostroj. Ale musím s ňou dojesť až na letisko. Moje túžby si splnil, bol tam ohňostroj, hej? Aha, takže to bolo všetko takéto falošné inkaso, že? Že ako ano, ty si mi povedal, ano, že ja mám ísť tým na letisko. Áno, ale v podstate ty si chcel ohňostroj, no pekne. Áno, áno. A nemám tie rachejtle na ohňostroj, takže museli tak sme využiť čo? Takéto veci. Tá vieš, museli čo sme... ti ja poviem. Budeš na chvíľku ticho, využili sme takéto krásne veci, pretože ja nemám rakety na ohňostroj. Vieš, čo ti ja teraz poviem na to? Toto ti ja poviem na to, pozri sa tu, kde si? Lami mechanick. Kde si? Počkaj, počkaj, možno, čo ideš po mne hodiť, priateľu? Nič, aha. Čau. Hej. Tu máš. Ja idem preč, mne je to defektív. Jedno. Hej, tu budem tancovať, ako ty budeš. Dobre, súhlasím. Hej, ale nenechávame tu samého, priateľ. Brrr, ja idem bez pneumatík. Kamión. No, zober, ako teda, zober mi máme ešte nejakú daj mi ten lohu, kamión, alebo... Ten kamión chcem, priateľu. Kamión! Som prepustený. Hej, daj mi úlohu. Čo? Ja ti mám dať úlohu? Hej, zda čo mi tam... Zabij túto. Ďakujem, si prepustený. Dobre, kúp mi tam jablka 2 kila. V tom zelovoci. Tam je zelovoc, vráca. Vráca to zelovoc, čo, chcem... tam je zelovoc? Ja chcem kilo jablk. Pozor kamión, však pozerám sa na cestu. Hej, ale idú teraz policajti, nemôžeme si jablka kúpiť. Môžeme, a tu je zelovoc, ha. Ja chcem jablka. Jablka. Hej, ale, a jablka. Dám si jablka. No, čo to tu máme? Tam, George. Čo to je? George, avokádo? Tu sú jablka. Tu sú jablčka, mňam, dám si, aha. Melon. To je dobrota. Ja, tam není heroin, tam sú jablka, tam je melón, aha. Jo, no dobre, tá čau, ja idem preč. Hej. Hej. Pokon to hádžeš? Hej. Na. Tak ty takto, hej, dobre. Áno, počkaj. Ja takto. Tu je oheň. Nie je strašná zima. Vieš čo, ja idem na základňu, šlohnem si stíhačenku a tak ťa zbombardujem, že ne, sa bude dymiť. Nie, zima, ja sa musím ohriať. Ja ten pocit tepla. Ó, voda, dajte mi vodu, hej! Po tebe nie, ani po mne nejdu, veď ako pokoju, idú, ale už ma majú, áno, už idú. Ako idú, ale aj nejdu. Zase žena za volantom, no nie je zle. Úplne mi je zle z týchto žen za volantom. Prečo? Lebo mi je zle z tých žen. No tak nemá ti byť zle, máš trošku súcitiť. A čo som ja? Ako byť trošku, no. A čo som ja rozboril, alebo čo? Áno. Tá ľudia pripraviť, pozor, pán! Ale ticho. Ohňostroj, jej, rýchlo, jej, bam. To je to prekvap. Ďakujem, to bolo úžasné prekvapenie, tak to pekne na záver videjka. Hej. Sorry. For party rocket. Takže dúfam, že sa toto videjko krásne nabité energiou páčilo. Ak by ste chceli viacej videí z GTA Online, určite napíšte do komentáru. A určite Georgiunkov kanálik máte v popise videa, pretože Georgiunko tiež točil takéto krásne GTAčko, takže jeho videjko budete mať v popise videa. Tak by som to lepšie ani ja nepovedal. OK, zatiaľ sa máte krásne, pozdravujte doma a logout! Čaute! Ahoj.